Dobrý deň. Svedčí nám pohodlný život? O tom si povieme v dnešnom videu. Zabúdame, že sme súčasťou prírody. Väčšinu času trávime v umelom prostredí, ale mechanizmy tela sú nastavené na prirodzený spôsob života. Preto pohodlný život nám v skutočnosti škodí. Čo je pre nás teda prirodzené? Naši predkovia museli loviť a bojovať o svoj život s predátormi. Tomu sú aj prispôsobené naše tela. Lov a boj o život si vyžadovali krátkodobé, intenzívne výkony. Po nich následovalo úplné uvoľnenie a odpočinok. Ako ale teda žijeme dnes? Pracujeme stále, ale naše výkony zväčša nie sú intenzívne. Namiesto toho sa konštantne stresujeme. Po strese však neprichádza uvoľnenie a odpočinok. Na oddych nie je nikdy čas. A výsledok? Najväčšia celosvetová epidémia. Obezita, cukrovka, srdcovo-cievne ochorenia. Viac úmrtí na neprenosné choroby ako na všetky ostatné príčiny smrti dokopy. Udierajú ako blesk. Naši noví predátori udierajú ako blesk z jasného neba. Polovica úmrtí na infarkt prichádza bez varovania. Ďalšou kategóriou sú plíživé degeneratívne ochorenia. Postupne vás oslabujú, až sa nedokážete brániť. Musí to tak byť? Starnutie je v súčasnej spoločnosti automaticky spojované s chronickými ochoreniami. Ale tieto choroby nie sú spôsobené starnutím. Žiaľ, riešenia sa navrhujú bez pochopenia príčiny problému. Aké sú teda správne riešenia? Naše telo treba vystavovať vhodnému typu záťaže. Existujú cvičenia, ktoré vyhovujú prirodzenému nastaveniu nášho tela. V ďalšej časti sa dozvieme, ako na to. Viac zaujímavých informácií získate na web stránke zdravadieta.org alebo si stiahnite zadarmo e-book Tajné princípy prirodzeného chudnutia na stránke zdravadieta.org/e-book.